ako som sa stal vyjednávačom? Nastúpil som do policajného zboru, ako vravíme to klasický policajt, ten tzv. Pochôdzkar, a kde som takýmto spôsobom pôsobil 6 rokov. V policajnom žargóne to vravíme na ulici. No a po 6 rokoch som absolvoval výberové konanie do jedného špecializovaného policajného útvaru, kde v rámci tohto policajného špecializovaného útvaru je tzv. Gestia, koordinácia nad krízovým policajným vyjednávaním. Tu som bol oslovený, či teda by som mal záujem stať sa krízovým policajným vyjednávačom. Neviem, prečo ma oslovili, možno, že som splňal nejaké predpoklady. No a cez určitú formu a kola pohovorov som sa nakoniec dostal na jeden základný výcvik krízového policajného vyjednávania, ktorý trvá v podstate nepretržite 14 dní. A tento výcvik som absolvoval s úspešným koncom. No a od toho dňa som dostal oprávnenie byť vysielaný operačným strediskom polície k prípadom, ktoré si vyžadujú prítomnosť policajného vyjednávača. Týmto kurzom 14-dňovým základným sa nekončí a potom naďalej je ďalej poskytované a si účastník kontinuálneho vzdelávania na úrovni krízového vyjednávača a iných činností. No a takto nejako začala moja cesta krízového vyjednávača. OK. No a môžeš aspoň načrtnúť teda, že čo sa to týka toho vyjednávania, že k akým prípadom alebo čo bolo tvojou úlohou vlastne? Môžem načrtnúť. No, je to napríklad osoba, ktorá demonstruje úmysel samovraždy. Človek, ktorý nejakým spôsobom chce spáchať samovraždu, ale my to voláme odborne odus, osoba, ktorá demonstruje úmysel samovraždy. A toto je taký asi najexponovanejší prípad, kde sa asi najčastejšie vysielajú krízoví policajní vyjednávači. Potom sú rôzne barikádové situácie, keď osoba sa vystaví za nejakú barikádu, teda sú to nejaké dvere, chata, dom, byt, a kde teda o niečo žiada alebo niečo koná, kde je predpoklad, že bude spôsobená škoda na majetku, zdraví alebo teda na živote. No a potom sú to také najnáročnejšie záležitosti, ako sú rukojemnické drámy, kedy osoba drží vo svojej moci bez toho, aby rukojemníka, ktorého drží, bez jeho súhlasu a demonstruje, ak nebudú naplnené nejaké moje požiadavky, tak následok bude ten, že ja tejto ďalšej osobe ublížim. Toto sú také asi prípady, ktorými sa, ale samozrejme sú aj ďalšie iné, ktorými sa zaoberá ten krízový policajný vyjednávač.